potom máme práve zamytovali všetko v poriadku. Uvidíme, ako dajú na vývodu. Kozičku, ne aj pod kobercom neveľa, ale hlavne sme to dali pod ránu, dali sme to pod mieru, ako sa povie, čiže trošičku na... Na dámy osťaľ, že osobne kombináciu, takých kombináciou, že potrebujú dobrú, tak za ďalší krát, tak sa to vyhrá o mnoho lepšia, tak to je číslo 1. Škoda pred tiežkami, nakoľko na ľavej strane 16.62, tam to bolo hodené takmer z prvej vody na pravú.